Tak už máme pár dní do zápasu. Je utorok, piatok mám váženie. A už cítim aj tú dietku, že už to je také náročnejšie. Menej sacharidov. Poď, ide pravá ruka. Dneska ako je wrestling, takže budeme sa zameriavať viac menej len na techniku. Dneska nebudú žiadne boje, to prenesie sa až na štvrtok. Takže dneska len tak zľahka sa pohráme a potom troška do intenzity dáme tú techniku. Ja si myslím, Roninko je kvalitne pripravený, ale zasa trénujem aj jednu, aj druhú stranu, takže ja tieto veci moc rozoberať nechcem, takže ja si myslím, že počkáme na ten víkend, na tú sobotu a klietka všetko ukáže. Keď ho nevieš udržať, tak chceš touto rukou, či tu, spoj si ruky, kľudne. Tu, cez hlavu, tu, to je ono. A teraz, či ho chceš vybrať, či to, pozri sa, ako máš, opa, tá, krása. A tam už to vypúšťam a ideme sem, kľudne. Teraz ho sťahuj, Rony, sem. Luky vybere, hop, a teraz ide za, tak. No, Rony určite v najväčšej forme, ako kedy bol. Čo sa týka zlepšenia techník, či v boxe, či v zápasení, proste niekedy to bolo lážo s ním. Či už som ho nahádzal, alebo MMA-ku som ho proste potrestal, tak teraz to už v tom sparingu to cítim, že je úplne inde, akože iný level, ale nie len čo sa týka tohto zápasu, ale už za posledný rok proste, že to zlepšenie je úplne inde proste. Aj sa už nedá hodiť, aj na zón nahádže, aj sparingu to už je také, že ty kokos, idem zase s Runým, takže myslím si, že akože pripravený super to. Ja si na ňom hlavne stavím, na ten zápas 500 eur, takže ja verím v to, že vyhrá. Každý ťa chce zabiť. Lapy máme preto tak večer, aby sme si zvykali na tie podmienky zápasu, že je to neskoro večer. Nerobili sme, že je taký pripravený na spánok, tak potrebujeme teraz na to pripraviť. Taktika sa už dávno riešila počas tréningov. Teraz už len doľaďujeme formu, lapy, ondičku, váhu doľaďuje a tak. No, však Ronyho máme napozeraného, chodil sem na tréningy, poznáme sa dlho, a tak zápas sa ukáže, kto je lepší. Už máme len také viac menej na potenie, na vyhodenie. Už vlastne robím váhu, žiadne hrotenie, ale ideme na to. Už toto nech skončí, nech sa už odvážime a už nech mám odmenu ten zápas. Kokos, že keby som si dal pivko. Od spadu. Trošku, no, sme to vyplatili. Aby bol dôkaz, že sme trénovali. Tak, to tam bude. Stále rozmýšľam nad zápasom, stále to mám v hlave, stále si to prehrávam, že jak to môže skončiť. Čo budem robiť, čo chcem robiť. Snažím sa byť tak v kľude, že byť na takej hladinke nula. Sám sebe musíš byť mentálna podpora, vieš, že je to také, že ty si sám v seba musíš veriť. Nikto v teba nebude viac veriť, ak keď ty si veríš. Ale mám priateľku, mám rodinu, ktorá akože stojí za mnou vždy, či urobím dobre alebo zlé, či vyhrám alebo prehrám, takže tá podpora tam je veľká. Ale musíš si veriť ty, aby si zvíťazil. Samana. Čau. Jak sa máš? Dobre, ty? Strašne by som si dal od teba inak. To pokej, ale nemôžem. Vyhrávam na mňa. Počujete to? Dvojité. Dvojité mám na ňa. Do čoho si na ňa? Slobujem. Dvojité poke na mňa, keď vyhrá. Dobre? No, dobre, ja som zvedavý. Máme za to. Nemusím byť zvedavý, musím byť hladný, kamarát. Dobre, ideme sa, čau. Akurát som sa odvážil, je večer,
Som zavodnený ešte, najedený a mám 73,5. Takže super. Tak potom dobrý tréning som mu dal. Môžeme ísť do McDonald's. Lápky boli účinné. Mám 3 kila určite išli dole. A cez tréning sa mi stiažoval, že už nemôže dýchať cez ten overall. Good night. Tak to sa šetrí na vtah, chlapci, vidíte? Tak dnešný deň máme za sebou. Zostávajú nám posledné 3 dni do váženia, keď sa vyspíme. Váha ide podľa plánu, tréningy takisto. Super sa cítim, veľmi sa teším na zápas, veľmi sa teším na mojich fanúšikov po vyše roku v klietke, veľmi sa teším na celú akciu, takže strašne, ale strašne sa teším na ten zápas a verím, že sa priblížim k môjmu vysnívanému titulu. Dobrú noc, vidíme sa v Brne. Až tam je to. Po nejdelší turnajové pauze se MMA vrací v plné síle na obrazovky. Oktagon poprvé v pevnosti Brno. Bleda, Broš, Porároš, Ryšavý, Paradajzer. Chuť zase bojovat a hlavně vítězit požene elitu domácí scény. Oktagon 16. 26.9. živě pouze na oktagon.tv.